Súboji dvoch mužstiev zo spodnej časti tabuľky hostila košická Lokomotíva Prievidzu. Košičania hrali aj svoj druhý zápas jarnej časti ligy v domácom prostredí a tak chceli potešiť 1267 platiacich divákov víťazstvom. Už v tretej minúte to domáci Kysel myslel dobre, ale jeho prihrávka nenašla Ungvoldiho hlavu. Hneď potom sa snažil preniknúť po ľavom krídle Kozinka, ale v 16. ho zastavil Ondráž len za cenu faulu. Z nariadeného pokutového kopu však Kysel trafil len pravú žrť Balážovej brány. O dve minúty neskôr zahrával priamy kop na opačnej strane ihriska Rimanovský. Holmík sa v 16. dobre zorientoval, ale Hajdučko a opäť Holmík neprekonali Kocejča v domácej bráne. Prešlo 18 minút a po priamom kope posunul Perniš loptu bližšie k bráne, Bugáriu zachytil a hostia sa mohli tešiť z prvého gólu. Perniš dobre našiel prázdne miesto pred bránou, Kocejč sa snažil loptu vyraziť, ale Bugáriu z ťažkého uhla trafil presne. V 41. minúte sa zdalo, že Košičania prekonali streleckú smolu, keď po Ungvoldiho centri sa k lopte dostal obšitník a nedal Balážovi šancu. Ungvoldi mieril do stredu 16, Holmík sa snažil loptu zachytiť, ale obšitník nezaváhal a vyrovnal. Druhý polčas začínal za zmierlivého stavu 1-1. Už dve minúty po začiatku druhej časti hry sa snažil obšitník zopakovať svoj úspech z konca tej prvej, ale jeho padáčik sa mu nevydaril. V 54. minúte mal šancu Onofrej, ale ani na druhý krát sa mu z ľahu nepodarilo rozvoniť prievidskú sieť. Hneď o minútu neskôr to chcel skúsiť opäť, ale tentokrát mu prekážala pravá žrť Balážovej brány. A keď ani Vasič po samostatnom prieniku nedokázal potešiť divákov, zdalo sa, že si obe mužstva pripíšu po bode. Hostia sa s tým však nechceli zmieriť a aj keď sa najprv Bugárovi nepodarilo trafiť bránu, v 90. minúte centroval po Hoxovej prihrávke Oršula a Hajdučko rozhodol zápas. Oršula dobre odcentroval, Hajdučka ešte tiesnil košický hráč, ale lopta doletela z jeho kopačky do domácej brány. William Ilko mal dôvod na radosť, veď po strate bodov s prvým FC na domácej pôde sú tieto tri, ktoré si odniesli z košického Čermeľa, veľmi cenné. Naša hra vychádzala hlavne z dobrej obrany a zo stredu pola, kde sme sa snažili získavať lopty a z toho sme chceli prechádzať do protiútokov. Miestami sa nám to darilo a myslím, že nakoniec sme aj vyhrali s tým, že sme si viac šanci snáď vypracovali ako domáci. V futbale krásny šport, ale vie byť veľmi nespravodlivý a krutý. My sme si z jasného zápasu urobili nervák. Asi myslím, že v 6. minúte sme mali viesť 2-0. Po nepremenenie penálti a po veľkej šance Ungvoldiho nakoniec sme dostali už pre nás tradične naivný gól, ktorý supera prakticky postavil na nohy. Ťažko sa mi vyjadruje k tomuto zápasu. Ja osobne som veľmi chcel vyhrať, už aj z tohoto dôvodu, že už som ponúkol práve dnes pred zápasom funkcionárom Lokomotívu svoju demisiu.